To, čo sa ti asi deje, však aj mne sa to deje, hej, že po náročnom dni v práci príjem večer domov a deti vlastne sa nepýtajú, hej, že akú som mal prácu, oni sú v plnej sile. Nám, keď dojde cukor a keď niektoré veci vlastne vo výžive nemáme správne, tak sa veľmi často zapína limbický mozog. To je ten emočný. A ten bude kričať, že chcem cukor, chcem prežiť, dajte mi pokoj, chcem kľud, hej, neotravujte ma, vypínam. Tá energia, alebo to, aby ja som bol aspoň, že jakž takž v pohode, je absolútne základným kameňom na to, aby som vôbec bol nejakým, aspoň že akým takým otcom alebo rodičom. Nie z pohľadu toho teraz, že dobre, tak mám nejaké brucho, mal by som schudnúť a tak, hej, a niekto si povie, však som už foter, hej, že 40 rokov, tak už si môžem niečo dovoliť. Že je to ako legálne? A to nie je o tom, že teraz, že keď máš žiť zdravo, takže si nedáš steak, hej. To nie je o tom, že si nedáš hamburger. Lenže ide o to, že ja aj v reštaurácii objednávam najprv manželke a deťom a som schopný ja počkať a nejakým spôsobom dojedám po nich a keď tak si doobjednám. Takže toto je určite tá cesta si tak trošku sa, že chlapi, veľa z nich je, že množstvo. Viac sa prepnú do toho. Práve keď prídu tie deti, tak by mohla prísť tá motivácia. To, že vlastne to dieťa ťa vidí. Hej, to môj syn mi spočíta presne, že ocko, hej, to pivo ďalšie už nemusíš. Prvé jedlo dňa tie raňajky veľmi definujú emócie, manažment cukru v krvi a to, ako to bude počas zvyšku dňa. Že mňa nikdy nenapadlo si spojiť to, že niekto po mne doma jačí s tým, čo mu servírujem na tanier. A v tom, že ona o 2 hodiny zase chce niečo sladké, je nervózna a začne vlastne byť oveľa emočne labilnejšia. Keď mrnčí, že chce nejakú sladkosť a že dajaký toto vidí, že to... Partnerem podcastu je ekodrogerie a ekokozmetika z Moravy Tierra Verde. www.tierraverde.cz. Priatelia, ja vás vítam opäť pri novej epizóde podcastu Fotroviny a prekvapivo tu mám dneska pre vás znova špeciálneho hostia. Mojím dnešným hosťom je Dušan Plichta. Čau, Dušan. Nazdar, čaute. Dušan je, mimo toho, že je otcom 2 detí, že je manželom, tak je aj podnikateľom, si zakladateľom značky Powerlogy, si biohackerom a si fanúšikom takej, nazvem to, že dobrej výživy. Popísal som to správne? Áno. Teraz už s chatom GPT snad si o mne niečo našiel. A takto veci nepoužívam, prosím ťa. To je všetko poctivá ručná robota, ale každopádne, o čom sa tu budeme dneska rozprávať? Tým, že nám ide jeseň, alebo jeseň už je skoro vlastne v plnom prúde, prichádza nám pomaly zima, tak sa pozrieme na to, že čo by som ako ja, ako fotrík, ako otec, alebo možno aj mamky, mohol spraviť lepšie pre seba, aby som mal trošku viacej energie, aby to nebolo o tom, že som proste na jeseň už z toho celého kolotoča taký nejaký vymačknutý. A nie len o tom, že ako to má byť tento rok, alebo ako si pomôcť tento rok, ale vôbec vo všeobecnosti, že ako si môžem zlepšiť ten život, ako môžem do seba dávať čo najmenej nejakých zlých vecí a ktoré sú tie lepšie veci, čo môžem spraviť pre seba, preto aby som tu so svojou rodinou zostal čo najdlhšie. Začína nové obdobie. Leto bolo také na to, aby sme si dopriali, trošku odfúkli, trošku si aj, vieš, tak akože vyložili nohy, dali to pivko. To k tomu patrí. O tom sa potom môžeme baviť akože na hlbšej vedeckej úrovni, prečo v lete si môžeme dovoliť viacej cukrov ako v zime. Ale každopádne ide jeseň a kto v podstate je aktívny v tom najproduktívnejšom veku, hej, volajme to od 30 do 50 rokov, kde vlastne ako muži, otcovia nesieme zodpovednosť za zabezpečenie rodiny, proste riešenie x milióna vecí, hej, treba zase ideme do režimu s deťmi, krúžky a začína kolobeh. Kedy sa zastavíme? Zastavíme sa niekedy 20. decembra? Možno? Tak nejak, áno. Tak vôbec. Hej, no a teraz je otázka, aby si sa 20. decembra nezastavil tak, ako sa veľa ľudí už zastavuje, že stresom to tlačíš, prídu sviatky, Vianoce, dovolenka a v podstate často ochorieme, alebo dokonca veľa ľudí ochorie, alebo sa cíti ako keby blbie. Čiže opadne z teba taký ten ochranný stres, ten povedzme, že možno dobrý, čiastočný, ktorý ťa chráni pred tým, aby si ochorel, aby sa ti niečo stalo, zrazu vypneš a konec. Tak, no a čo by som tak ako ozvučil medzi mužov, že normálne tak po chlapsky, je to, že aby sme si uvedomili, že
podstate žijeme nejaký životný štýl, ktorý nie je o tom už, že je nedostatok, ale skôr, že žijeme v prebytku. Ale teraz myslím, nie v prebytku len finančnom a takom, hej, to nie každý to má takto, ale žijeme v prebytku možností. V prebytku ako keby toho, čo denne na nás vplýva, rôznych stresorov. V podstate vie, že stále niekde treba byť na čas, nejaký termín splniť a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi veľa podnetov pre našu hlavu. No a mnoho chlapov a mužov, čo riešim vlastne aj na svojich kempoch a tak, je preťažených na kognitívnej úrovni. A teda keď sa budeme baviť o nejakej, voláme to, že zdravej strave, živote, tak by som chcel vlastne chlapom priniesť takú inú úroveň a pozrieť sa na to nie z pohľadu toho teraz, že dobre, tak mám nejaké brucho, mal by som schudnúť a tak, hej, a niekto si povie, však som už foter, hej, že 40 rokov, tak už si môžem niečo dovoliť. Že je to ako legálne? Áno, však v pohode, hej, že ja nechcem riešiť túto stránku vôbec, hej, že nejaké priberanie, chudnutie. Ja by som sa pozrel na to, že ako sa denne cítim a ako mi funguje mozog, aby som vlastne vnímal tú realitu alebo dokázal fungovať ako dobre. Hej? Aby som nešiel do pandémie vyčerpania a vyhoretia, ktorú žijeme. Máme na to jasné dáta. Hej? Čiže vlastne my vidíme, že mnoho mužov, takisto aj žien, ale teraz sa bavíme o nás otcoch, je dosť preťažených na nejakej úrovni mentálneho výkonu hlavne. A práve paradoxne tam chýba tá fyzická príprava, alebo to nie je v rovnováhe, hej, alebo nie je na to čas a podobne. Takže toto je tá moja téma, ktorú by som chcel priniesť, že ten životný štýl, kľudne dajme nabok to také zdravý, hej, to je také ako keby opotrebované slovo, ale pozrime sa skôr na to, že ako sa držať nejakej lepšej rovnováhe, ako si zabezpečiť pár vecí, nie tým, že sa mám obmedzovať, ale tým, že si budem ako rozumnejšie vyberať a trošku vedomejšie niektoré veci zmením a bude mi možno dvakrát lepšie. OK, tak poďme na to, ja sa na to teším. Priateľ, keď začnem s sebou, ja sa beriem možno za takého akože ľahko uvedomelého otca, s tým, že by som tu chcel s tou svojou rodinou zostať čo najdlhšie, aby sme sa bavili tým našim životom, aby sme boli schopní spolu robiť aktivity, aby sme si našli tie spoločné chvíle, že keď moje deti budú mať, neviem, 10, 12, 15, 20 rokov, budú chcieť žiť tým pohybom, aby ja som im bol aspoň akým takým partnerom. A zároveň pozorujem na sebe jednu zaujímavú vec, že ako náhle mi v tom celom kolobehu dochádza energia, tak všetky tie múdra, ktorých tu už pomaly 80 epizód sa spolu rozprávame, tak sa z toho stávajú skutočne iba nejaké ako múdra a ja hľadám proste v tom momente najjednoduchšie skratkovité riešenie a všetko, čo som sa naučil, tak vlastne zabudám. Čiže vlastne tá energia, alebo to, aby ja som bol aspoň že jakž takž v pohode, je absolútne základným kameňom na to, aby som vôbec bol nejakým, aspoň že akým takým otcom alebo rodičom. Čo teda by som mohol ako primárne prvotné pre seba takto laicky spraviť? Veľmi správne hovoríš, že vlastne ten problém je v manažmente energie a nie v manažmente času. A teda ja si treba uvedomiť, hej, z toho, čomu sa venujem ja, v podstate cez športovú výživu, cez ten biohacking alebo optimalizáciu zdravia. Ono je to celé o tom, že nie je to o tom len, že ako keby že šetríš sa a budeš oddychovať. Tam ide o to, že v akej si rovnováhe, že akú máš kapacitu vybudovanú na ten výkon alebo na to, čo potrebuješ zvládnuť. No a to, čo sa ti asi deje, však aj mne sa to deje, hej, že po náročnom dni v práci niečo riešim a tak ďalej, príjem večer domov a deti vlastne sa nepýtajú, hej, že akú som mal prácu, oni sú v plnej sile, lebo oni sú vlastne mladšie mitochondrie, bunky organizmu, oni majú tej energie viac, hej. Tam je to ešte všetko čerstvé, hej. Takže oni idú naplno, často nechcú ísť spať, oni chcú pozornosť, hej, a potrebujú cítiť energiu a tie deti veľmi dobre cítia, kedy človek je v nízkej energii a vtedy ako keby ešte naschval, hej. A ešte pritlačia, idú emócie vonku a rôzne veci. No a ja som chcel poukázať na cestu toho, že cesta výživy mozgu. Prečo? Lebo
ja som zase zistil cez rôzne experimenty, že pokiaľ v mozgu mám dostatok energie a tie procesy fungujú správne, tak dokážem ako keby ešte manažovať tie emócie. A dokážem ešte vlastne, aj keď sa mi nechce, tak dokážem sa napojiť a dokážem aktivovať niektoré veci. No ale keď už človek ide na dlh, alebo v mozgu chýba energia, jednoducho si predstav, že si hladný, hej, a tvoj mozog začne kričať, že chce cukor. Lebo mozog je postavený na prežitie. Čiže náš mozog samotný, vlastne tým, že je tam neokortex, limbický mozog a tá amygdala, tak vlastne nám, keď dojde cukor a keď niektoré veci vlastne vo výžive nemáme správne, tak sa veľmi často zapína limbický mozog. To je ten emočný. A ten bude kričať, že chcem cukor, chcem prežiť, dajte mi pokoj, chcem kľud, hej, neotravujte ma, vypínam. Idem spať, hej, alebo chcem oddychnúť. No a to je ten problém, hej. Ale keď máš dostatok energie, tak ten mozog má dostatok energie a funguje neokortex. Hej, že áno, môže sa ti trošku nechciť, ale ty cez neokortex, cez to vedomie, to zapneš a povieš, že OK, začnem aktivitu, napojíš sa, zvládneš to. Hej, si síce hladný, ale ten hlad je kontrolovateľný, tak vieš o hodinu odložiť, že kedy sa naješ, najprv sa najedia deti, manželka, hej, ukľudníš rodinu a tak sa naješ ty posledný. A nie si nervózny a nevykypí ti pri tom akože para. Vidíš, a to sa mi stáva celkom často. Nie, že by mi vykypela para, ale že veľakrát som hladný, narvem do seba tú svoju porciu a neviem, ako to máš ty, ale moje deti veľakrát proste nechajú po sebe niečo. Mne je to hrozne ľúto vyhadzovať, takže nahádžem do seba ešte to, čo oni nechali. No a toto je ďalší akože problém s otcov. Chápem to, lebo mne je tiež veľmi ľúto jedlo vyhadzovať. No ale práve tam som to obrátil. Hej, že ja aj v reštaurácii objednávam najprv manželke a deťom a som schopný ja počkať a nejakým spôsobom dojedám po nich a keď tak si doobjednám. Okay. A som z toho oveľa spokojnejší a vlastne nevyhadzujeme. A dobre, dá sa to jesť aj naraz, ale napríklad ďalší odkaz pre otcov by som dal, že ako teraz to možno bude znieť blbo, ale radšej to vyhoď do koša, ako by si mal byť ty odpadkový kôš. Hej, lebo vlastne potom sa to lepí na teba, priberáš z toho, je ti z toho ťažko. A nemá to tú cenu. A treba si uvedomiť, že už si za to zaplatil. Aj ty si za to zaplatil svoje eurá, ty už si systému za to zaplatil. Tak môžeš sa spýtať, že dobre, niekedy môže to znieť blbo, samozrejme nechceme to tak robiť, budeme rozumnejšie kúpovať, rozumnejšie si nakladať na tanier, ale radšej to vyhoď, ako keby si mal byť ty ten odpadkový kôš. A to sa stáva veľa otcom, že vlastne ja pozorujem jednu vec, že veľa chlapov, volajme to, že priberá, stráca na kondícii, trošku to začína degradovať, lebo ono to je spojené vlastne s degradáciou funkcie metabolizmu a buniek. Hej. Ono možno 35-ke, 40-ke to necítiš, ale čím ďalej, každým rokom to budeš cítiť viac a viac. Ale to nie je o tom, že chlapi by nechceli. Ale nám chýbajú nové vedomosti. Také nové uvedomenia, že keď sa spýtaš niektorých chlapov, že čo je to proteín, čo sú to sacharidy, čo je niečo, tak proteín, no asi mäso, hej, asi syry. No a tu sa vyžaduje taká, jak hovorím, vyššia úroveň vzdelania. Tak ako máme základnú školu, strednú školu a vysokú školu, tak momentálne, keď sa chceme držať v zdraví, tak treba trošku ako keby dať si tú vysokú školu, trošku naštudovať veci a trošku urobiť so sebou experimenty a nájsť si ten, volajme to, životný štýl a poznať to svoje jedlo. Hej, to chcem povedať. Poď mi teraz trošku pomôcť ako tomu laickému otcovi, ktorý je možno nedokáže rozoznať proteíny a tak ako ty, ale na druhú stranu mám tú motiváciu, že chcel by som o tom vedieť niečo viac. Tak povedz mi to po lopate, čo teda mám v jednoduchosti robiť, alebo čo by si ty spravil ako prvé, alebo poradil ako prvé, že Juraj, túto vec zmeň ako prvú. Vieš, čo ja by som poradil, že momentálne žijeme dobu, kedy ja už nechcem dávať rady a najlepšia rada je, že choď na cielený seminár, tak ako ľudia chodia v práci na rozvoj nejakých schopností. Hej, teraz je napríklad AI, tak ľudia si zaplatia školenia a idú sa naučiť prácu s AI. Niekto sa chce zdokonaliť, ja neviem, v public speaking, hej, tak ide na seminár a ho to výrazne posunie. Takže ja si myslím, že my sa celý život učíme. Ja som sa 15 rokov cez vlastné experimenty a tým, že je to moja doména, ja som za 15 rokov učil o svojom tele a o rôznych ako keby tých biohackoch, športovej výžive a veci a preto teraz tak sebavedomo viem to učiť. Hej, ja viem to ako zdieľať, ale zároveň
My tu máme ako nové nástroje, ako diagnostiku, technológie, hej, kedy vieme veľmi individuálne tú výživu prispôsobiť, ale sú tu isté pravidlá a základy, ktoré strašne veľa ľuďom chýbajú. A ja teraz chcem vlastne povedať to, že čo vidím ten hlavný problém, že chlapi potrebujú prebrať zodpovednosť za svoje zdravie. To nie doktor vyrieši. To nie, že toto sa mi stalo. Hej? Že v prvom rade zoberiem zodpovednosť za svoje zdravie, nájdem si šport, ktorý nejaký ma baví, potrebujem nejaký pohyb, potrebujem nejak vedieť, že čo do seba dávam. Hej? A keď tak sa pôjdem vzdelať, je plno ako trénerov, koučov, presne už len tréner vo fitku, keď si zaplatíš trénera, že s ním cvičíš, tak on ti povie aj stravu. Raz, dva sa tam ako keby do toho dostaneš. A je to dobré, lebo chápem, že nie každý je profik, nie každého to musí baviť, ale sú veci, ktoré treba urobiť pre zdravie. Vieš, že možno 2-krát do týždňa do posilky, aj keď ma to nebaví, tak pre zdravie chrbta a kombináciu vecí, tak to potrebujem urobiť a ten tréner, nemusí to byť na celý život, ale rok s trénerom ťa môže úplne posunúť a potom už je to fajn. Hej? Už si v nejakom leveli, kedy už vieš, čo je ten proteín a tak a tým, že ten tréner ťa ovplyvnil, ty už len začneš robiť to, čo on, hej, ti povie nejaké jedlá, to zakomponuješ, hej, zmeníš raňajky a už sa to deje. A ty uvidíš, aj schudneš, dostaneš sa do lepšej kondície, nabereš nejaké svaly a už to ide. Čo raňajkuješ ty? Ja raňajkujem už niekoľko rokov primárne kávu s maslom a s MCT olejom. To si dáš do toho? Hej, to si proste urobím dvojité espresso, dolejem si to horúcou vodou, dám tam lyžicu masla, polievkovú asi 15-20 gramov, rovnako 15-20 ml MCT oleja, to je taký špeciálny olej z kokosu. A to si celé vymixujem. A to je vlastne, volajme to, ako nápoj, ktorý má nejaké kalórie, ale neobsahuje žiadne proteíny ani cukry a tým pádom ako metabolicky ostávam, ako keby som nič nejedol. To volá sa to, že to je taká ako hackerská aplikácia čiastočného hľadovania. Ale zároveň ti ten MCT olej a maslo v kombinácii s nejakým kofeínom dodá energiu pre mozog. Čiže ty tam spustíš tvorbu ketónov, to sú taká energia, že väčšinou mozog funguje na cukroch, ale druhé možné palivo mozgu sú ketóny. A to je vlastne, to si predstav ako ten benzín, hej, na pumpe. Že môžeš tankovať ten základný, no a keď si dáš ketóny, tak to je ten najlepší, hej, ako keby 3-krát potentnejší, alebo volajme to efektívnejší. Dobre, a skús mi teraz revidovať moje raňajky. To som zvedavý, čo na to povieš. Ja už vlastne roky si dávam grécky jogurt s nakrájaným ovocím, nejakým proste podľa sezóny, alebo čo nakúpime, čo máme. Dávam si do toho buď nejaké oriešky, alebo mám nejaké semiačka, ktoré zrovna sú doma. Do toho si to niekedy osladím javorovým sirupom, dám si tam vločky. Je to OK za teba? No, v základe je to OK. Hej. V základe je to OK, pretože ten grécky jogurt má nejaké probiotika, keď je kvalitný, čistý, má nejaké proteíny, hej, vločky, vláknina ako zdravé veci, hej, ovocie, čiže ten základ je dobrý. Asi sa potom cítiš dobre sytý, nemáš tam výkyv cukru v krvi, hej, a sú tam výživné veci, čiže to nejaké ovocie. Do obeda úplne v pohode, nepotrebujem nič iné. Takže je to dobré, pokiaľ to nepresladíš. Hej? Že pokiaľ tých cukrov, ako toho javorového sirupu, medu, alebo čoho tam nedáš kybe, lebo aj to som videl chlapov, že síce jedia zdravo, ale tam dajú akože kilo medu, lebo med je zdravý. No lenže vždy je to cukor. Vieš, to si treba uvedomiť. Čiže no, aj pivo je dobré, ale keď vypiješ 7, tak no, vieme, že má to svoje limity. Čo tým chcem povedať je, že to je základ. Lenže tu je napríklad pokročilá otázka. Je to dobré aj v zime? V decembri, keď je vonku 5 stupňov a ovocie, ktoré si dávaš, je z druhej strany planety, ktoré kúpiš v Lidli, v Peru. A jogurt je studený? Takto, z môjho pohľadu toho, že či to zjem, nevadí mi to. Ale potom samozrejme môžem ísť do detailu toho, že skade, ovocie... Nie, tam ja by som dal tú otázku na to, že kľudne môže to byť stále dobré, ale začni viacej vnímať, že možno v lete, keď si takéto raňajky dáš, sa cítiš super a tú energiu máš naozaj, že fajn. A v zime, keď si to dáš, tak tá energia ti možno skôr dojde, alebo niečo iné sa deje, že sa už necítiš tak dobre, že možno ti je viac chladno a tak. Čo tým chcem povedať, je kľúčové uvedomenie si toho,
že vlastne vnímanie ako lepšie, čo máme my chlapi problém, vnímanie viac svojho tela. Čiže keď niečo zjem, nepozorujem len pocit plného brucha a nejakého nasýtenia, hej, ale pozorujem akože naozaj, ako sa cítim, ako mi trávi a len sa pozorujem. Hej, a potom vlastne zistíš, hej, takéto veci, ktoré však ja som s tým experimentoval, tak to chcem akože chlapom povedať. To nie je o tom, že teraz, že keď máš žiť zdravo, takže si nedáš steak. Hej, to nie je o tom, že si nedáš hamburger. Lenže ide o to, že aký hamburger, s čím si ho dáš a kedy si ho dáš. Hej, lebo ty, keď si odcvičíš silový tréning a dáš si dobrý bicykel a potom si dáš dobré pivo s nejakým kvalitným hamburgerom, bez hranoliek, hej, a bez zbytočnosti, tak to vôbec nemusí byť zlé, lebo to pôjde do svalov a v adekvátnom množstve je to úplne v poriadku. Hej. Takisto steak si dáš nejaký proste so zeleninou, olivový olej, nedáš tam kilo hranoliek a rôznych chlebov a blbostí a je to úplne v poriadku. Čiže toto je tá cesta, hej, že lepšieho si vyberania a uvedomenia si, že čo s čím a netrepať si na ten tanier všetko, hej, a že takto a hlavne napríklad aj ten fast food, že nepríjmať len všetko tak, ako bolo z tej klasickej kuchyne, hej, že rezeň a teraz zemiaková kaša a tak, lebo napríklad tá zemiaková kaša je vysokoglykemická, hej, ale keď si dáš rezeň a dáš si trochu opekaných zemiakov a dáš si k tomu nejaký šalát, tak je to úplne niečo iné. Čiže lepšie. Lepšie sú opekané zemiaky ako... A šalát, lebo tam máš vlákninu a máš tam nejakú zeleninu. Vieš. A stále môžeš mať ten rezeň. Hej. OK, dobre. Tak ako to môže byť tá cesta, že viacej nad tým premýšľať, ale ten moment, keď ti vlastne prídu do života deti, hej, že zrazu ako zmeníš to svoje zameranie, zmeníš ten fokus, zrazu máš oveľa menej času na to, aby si toto riešil do detailu. Tebe samému to trvalo 15 rokov, vravíš, tieto testy, tak čo majú robiť, alebo jak sa na to majú pozrieť tí chlapi, alebo ktorí nemajú ten priestor, nemajú tú energiu, nemajú možno tie vedomosti. Existuje na to podľa teba nejaká skratka, mimo teda toho, čo si už povedal? Ja hovorím, že tam kurzov. Sú rôzne úrovne a preto som chcel odovzdať, že aj tak za 15 rokov som zistil, že je potrebné to základné vzdelanie. A tam je ako keby kľúč problému. A druhý problém je tá motivácia. A teraz dobre si dal tú otázku. Práve keď prídu tie deti, tak by mohla prísť tá motivácia, pretože my vieme, že najviac fungujú zrkadliace v podstate neuróny. Čiže ty dieťaťu môžeš vysvetľovať aj rok, že jedz zdravo, jeme zeleninu a tak ďalej. Keď ono neuvidí teba, že to ješ, tak tá šanca je tam, ale je vysoko znížená. A je veľmi jednoduché a môžem to dokumentovať mojim synom, ktorý má 6 rokov, ktorý vie urobiť kliky, drží sa ako keby ako na hrazde, visí, bicykluje, robí rôzne veci, tak jednak na to má gény, má to po mne, ale na druhej strane on to vidí od malička, že ja to robím. Že je to normálne. Že je to normálne, že on na raňajky si dá vajcia so zeleninou, že na raňajky si dá, dajme tomu ten grécky jogurt a dá si len granolu a vôbec nechce nejaké iné veci, hej, čiže je to normálne, ale zároveň, čo chcem povedať zo života, priznám sa, že to nie je len také ružové, lebo ja mám aj tú staršiu dceru a ženy to majú asi trošku inak, hormonálne, ona má sladký jazyček a tam je to náročné, lebo tam potrebujem zastávať hranice, vysvetľovať jej a nemôžeš tlačiť, nemôžeš zakazovať, potrebuješ edukovať, niekedy jej aj dať pojesť sladké, niekedy na oslave, v škole poje veľa vecí, hej, a už vidíš. Ale je to proces, ale aj tak doma, keď my vieme, čo nakupujeme, napríklad začína to nákupom, že nenakúpiš nenakúpiš veci, tak nemajú čo pýtať. Hej? Tak, keď nemáš somariny doma, tak nemôžeš ich jesť. A keď ich máš doma, tak tie deti si ich veľmi rýchlo všimnú. Hej, aj keď babka s detkom donesú sladkosti a tak aj to manažujeme a samozrejme nejaké tam majú, lebo ja nevidím cestu v zakazovaní a v skrývaní, ale skôr v tom učení sa. A my sme to napríklad spravili tak, že sladkosti máme doma, ale máme ich v skrinke, kde oni síce majú prístup, ale sú v skrinke a presne nad ním, keď prídeš do tej skrinky alebo k tej skrinke, tak je tam hromada ovocia na vrchu. Čiže to je to, čo ti udrie vždy do očí a tie sladkosti máš schované. Že taký malý hack sme spravili a naozaj to na deti funguje, že oni zjedia toľko ovocia a my proste dáme, že 5 kg ovocia ako rodina dáme za týždeň. To veľa ľudí nedá za celý rok. To je tiež cesta.
Čiže výborne, takéto hacky hľadať. Čo som chcel ale hlavne povedať je, že je to náročné, ale myslím si, že začína to stále aj tak od rodičov. Hej, že v podstate treba si uvedomiť, že nám chýbalo to vzdelanie. Hej. Normálne si to priznať, chýbalo nám vzdelanie, nikto nás to nenaučil. Ale nevyhovárať sa na to a si povedať, že nejakú úroveň sa potrebujem dovzdelávať. Hej, lebo vieš čo, mňa už za tých 15 rokov, aj preto som to mňa to nebaví dávať tu nejaké rady. Hej, že toto urob, lebo ja viem, že to je zbytočné. Hej, že skôr ľudí motivujem, že pozri, prečo to robiť. Hej, to je tá kľúčová otázka, prečo a na tu si treba aj zodpovedať. Hej, lebo kým tam nie je prečo, tak vlastne my vieme z neurovedy, že náš mozog nezapol tú emočnú časť, tú inú časť mozgu, ktorá naozaj urobí tú zmenu. Kým tam je stále len také, že ja tu budem moralizovať a hovoriť, že toto by ste mali, toto je jedným uchom, no druhým von. Hej. Takže preto hovorím, že skôr tak preskúmať v sebe, hej, že čo by mi pomohlo, kde je taký môj malý krok, ktorý by som mohol zlepšiť. A myslím, že aj každý otec, chlap to cíti, hej, že vie, kde má ten svoj nejaký možný progres, hej, vie, kde má svoju neresť. Hej, že, a to aj ja poviem, že ja mám tiež také, že vieš, ja som taký, že gurmán, hej. A gurmáni majú tú výhodu, že nedáš do seba hocičo, ale máme v sebe takých hedonistov, hej. A to chcem povedať ľuďom, hej, že tuto mám výborné biomarkery, ale takisto mám svoju, volajme, neresť, veci, ktoré... Guilty pleasure? Áno, guilty pleasure, ale čo nie... to je? Povedz. No čo to je? Že mám rád večery, kedy, jak v Španielsku, v Taliansku, je dobré jedlo vyložené a pijeme víno, hej? A degustujem rôzne vína, ja mám aj somelierský kurz. No a nie je to úplne najzdravšie, ako raz za čas je to OK, no ale keď to pravidelne robíš, no tak tam aj viacej poješ veci, potom horšie spíš, lebo vypiješ nejaký alkohol, máš zvýšenú teplotu tela a tak. No ale presne, to je tá radosť pre dušu, hej, takže to manažujem. Ale tiež som sa veľakrát prejedol a tak, lenže potom na druhý deň sa cítim blbie a tak a viem, že keď si nastavím správny limit, alebo keď to urobím raz za čas, tak je to OK. Takže ale som si toho vedomý, to je ten krok. No ale to chcem povedať, že aj ja mám rád proste, ja sa priznám, hej, že nemám akože problém s cukrom, so sladkosťami, niektorí chlapi majú, ale ja mám rád proste ako sladkosť to pivo, takže si potrebujem ho zaslúžiť, ako sa hovorí, že najprv šport, bicykel a tak a potom si dám, a tiež si dám nejaký limit, hej, že snažím sa nevypiť viac ako 3 piva, lebo to už potom presne cítim, hej. A takisto aj to víno, hej, že víno, voda, nejaké biovíno, suché, hej, manažovať si to, užiť si to, ale je to môj tiež ako tento pleasure, ale to je v pohode, keď si to ako priznáš. Čiže to chcem povedať, že dá sa žiť zdravo aj s tými pleasures, len také 80-20 by som tomu dal. Teraz si povedzme, aká je realita. Hej. V Česku má 67% mužov nadváhu a v Slovensku je to 63%. Priemerný otec má o 30% nižšiu pohybovú aktivitu, než predtým, než mal deti. 30%. Hej. A vysoký výskyt metabolických syndromov u mužov je po 35-ke. Čiže to znamená, že máš zvýšený cholesterol, máš zvýšený cukor v krvi, máš vysoký tlak. Po 35-ke väčšinou je to podľa dát to obdobie, kedy už máš deti, kedy máš malé deti, kedy a už vlastne, sa štartuje to starnutie. Tak, presne, štartuje sa to a táto kombinácia vie byť ako celkom pekelnou k tomu, že proste tu máme nadvahu a že nedokážeme potom tiahnuť s tými deťmi a s tou rodinou tak dlho, ako by sme chceli. Nech je motivácia možno, že akokoľvek, ale je super, že ako veľmi dobre si to povedal, že je dôležité ju v sebe prebudiť a dúfam, že sa nám podarí ju prebudiť. A máš nejaký, keď sme sa bavili o tých vzoroch, nejaký povedzme, že svetový vzor, v ktorá kultúra je v tomto lepšia? Neviem, stredomorská kuchyňa, alebo nejaká národnosť, alebo niekde. Asi nepoužiješ úplne Američanov, to je taký skôr odstrašujúci príklad vo veľa prípadoch, ale existuje nejaký opak? Vieš čo, dobrá otázka. Generálne, čo ľuďom radím, je čo najviac sa zladiť so stredomorskou stravou. Hej, to vieme vedecky, je to dokázané, že Taliansko, Španielsko, Grécko, to stredomorie, kde sa konzumuje v podstate čerstvá zelenina rôzna. Je tam aj tá pizza cestoviny, ale vieš, na nejakej úrovni.
To je hlavne v jari, v lete a v týchto akože obdobiach pre nás priam optimálne. Aj v zime potrebujeme trošku ubrať z tých cukrov, lebo my sme v chladnejšom pásme, ale určite Stredomorie. Čiže keď niekto má rád Taliansku, tak už aj keď, počúvaj, tam je tá finta, že tam aj keď ješ akože vysoko kvalitnú stravu, Taliansku, Španielsku a tak ďalej, čo vidíš tie kultúry, tak oni síce chlapi môžu mať brúška, je tam nejaký extra tuk, ale krv je čistá. Krv je čistá a ten pocit, a tam v tele nie sú zápaly, hej, a veci tým, že majú slnko a faktory prostredia toho životného štýlu, tak ono byť trochu pribratý, ešte toto je to najmenej. Ale tí ľudia sa stále hýbu, hej, oni proste hrajú športy, plávu, chodia na tú pláž, chodia, hej, čiže tam je ten prirodzený pohyb. Čiže to by som aj povedal, že nejde o to, že teraz trošku budeš pribratý, sme rôzne typy, niekto je silnejší, niekto je taký, hej, tá nadváha, tam by som to zastavil niekde, že dobre, tak ja mám 10% tuku, keď bude mať nejaký chlap v podstate 15, 18, tak ešte OK, ale už tých 20, hej. Čiže treba byť v nejakej fáze, ale hlavne, aby si sa dobre cítil, aby si tú energiu mal, aby si nemal zápaly, aby ti to nezaťažovalo a nerozbíjalo vlastne, ako hovoríš, ten metabolizmus. Takže tá orientácia na kvalitu, to dáva zmysel. A to máme radi, hej, však to aj dobre chutí. S tým súhlasím. Ja teda minimálne stredomorskú kuchyňu, to je jedna z najobľúbenejších. Dávať si tam proste rajčinky, dobré síry. Olivový olej, vieš, tie kvalitné tuky. Ryby potrebujeme viacej jesť, lebo tu máme naozaj málo omega-3. Takže toto je určite tá cesta si tak trošku sa aj pre chlapov mnohých, že chlapi, veľa z nich je, že množstvo. Hej? Viac sa prepnú do toho gurmána. Hej, že daj si radšej kvalitku, áno, ono to niečo stojí, ale tým pádom si vyberieš kvalitu a ono ťa to zasíti stále. Hej. Netreba sa báť a netreba len ako keby naplňať ten žalúdok, lebo často my tam akože aj zbytočne a nevedome len akože dávame extra kalórie, ktoré netreba. Chcel by som teraz prebudiť takú ako fantáziu, tie chuťové poháriky, chuťové bunky a navnadiť alebo namotivovať sa, že teraz, keď nás niekto počúva a že by chcel teraz niečo vlastne pre seba spraviť, a nejakú zmenu hneď, že napadne ťa na prvú dobrú nejaké také jedlo, že čo by si mohol dať, spraviť, že to bude aj chutné, aj ti to pomôže sa naladiť na ten správny smer, že pochopiť teda ten svoj osobný manažment všetkých týchto vecí dookola, tak čo by si povedal, že by to mohlo byť? Poviem napríklad taký príklad, čo robíme s manželkou, hej, že si na dovolenke a tak a ideš večer aj s deťmi na pizzu. Hej, máme to radi, či v Chorvátsku, v Taliansku a teraz nájdeš si, že dobrú pizzeriu. Majú to radi aj deti, vieš. To je také jedlo, ktoré v podstate všetci máme radi. Hej, ale vyberieme si kvalitu, tak ideme si to užiť. Tak dám si proste suché červené víno, ale neobjednám každému veľkú pizzu. Hej. Objednám nejak, že pre celú rodinu, hej, podľa toho, aké sú veľké pice, hej, tak si vymyslím, že objednám len 3 pice, každému inú a objednám ešte jeden veľký šalát. A to znamená len to, že jem, najprv si dám šalát, hej, trošku proste pice a tak, ale že už nezjem len celú pizzu, veľkú, obrovskú, a ešte dojem za deťmi, hej, čiže mám v sebe 1,5 pice, hej. Ale dám si len ako keby, ja neviem, polku pice, 3/4 podľa toho, aký som veľký, silný chlap, ale dám si aj polku šalátu. A nedám si 3 piva, ale dám si, ja neviem, suché červené alebo biele víno, hej, a to robí veľké rozdiely. A stále je to gurmánske, vieš, stále je to dobré. Hej. Tak to môžeme ako teraz revidovať, vieš, že po lete, že či sa nám to podarilo alebo nie, tak to si každý môže povedať sám pre seba, že či spravil ten opak, že do seba natrieskal skoro 2 pice, alebo to bolo o tom, že si vedel to jedlo vychutnať. No to, a vieš, veľmi krásne to povedal pán Jelínek, to je vlastne v Čechách aj známy človek, on aj sa vyjadruje k tej výchove detí, ako k športovcom a takto. To je vlastne bývalý mentálny coach Jaromíra Jagra. Ano. A mne sa veľmi páčilo, ak v jednom podcaste povedal, že je ľahké držať pôst, keď je prázdny stôl. Ale je ťažké, je oveľa ťažšie psychologicky aj mentálne v seba kontrole z plného stôla si vybrať len to, čo je ti akurát. Mm-hmm. A takúto dobu žijeme. Hej, že toto si treba uvedomiť, že tu je ten plný stôl možností. Aj keď ideš na dovolenku, všade na teba číha fast food, deti budú kričať, že chcú zmrzlinu, tu chcú sladkú vodu,
tu chcú také lízatko, tu je toto, to sú lákadlá, hej. A tie deti, keďže nemajú vyvinutý mozog, alebo sa ešte len učia, tak oni všade všetko chcú, hej, vyskúšať, čo je aj prirodzené. No a je na nás, aby sme to vedeli manažovať, hej, aj niečo im dopriať, aj to manažovať, ale napríklad už keď sa len naučíš to, že je obrovský rozdiel pre tú glykemiu, že keď si dáš najprv obed, že najprv nejaký šalát, zeleninu, hlavné jedlo a potom je zmrzlina alebo dezert, je to úplne iný rozdiel, ako keď neješ nič a hodíš tam zmrzlinu, hej, alebo niečo sladké do toho organizmu. Alebo že mám tú dceru moju, 9-ročnú, ktorej potrebujem manažovať cukor a jej emócie. A je obrovský rozdiel, keď ona zje na raňajky ako jedlo, kde má dostatok proteínu, povedzme si, že vajíčka, praženicu, nejakú zeleninku, chlebík, versus keď zje ráno sladké palacinky. A v čom je potom rozdiel? No v tom, že ona o 2 hodiny zase chce niečo sladké, je nervózna a začne vlastne byť oveľa emočne labilnejšia. Lebo jej klesne cukor v krvi. Lebo jej veľmi stúpol a veľmi klesol. To je veľmi spojené s manažmentom emócií. OK, takže tým, že si posral vlastne ako raňajky dcére, tak si vieš akože tak si to zavariť, potom ako zlízneš. Tak tomu ver. OK. Tak si začni pozorovať napríklad ten jeden hack, hej, normálne sa bavíme o hackoch, aby deti ráno, keď stanú, dostali akože kvalitné raňajky, skôr slané, a aby tam bol proteín. To znamená bajcia, šunka, sír kvalitný, hej, podľa toho, čo akože si rodina dáva. Môžu tam byť aj tie kvalitné párky nejaké, hej, nejaká zelenina, kváskový chlebík, nejaké maslo. Je také ako keby, že dobré raňajky pre nich. Ktoré nedvihnú glykemiu, ale ako dajú dobrý základ. My teda mávame akože všetci, aj deti, väčšinou sladké raňajky. Môžu byť sladké, ale sladké manažované, ako ty si povedal, plnotučný jogurt. To si dávam teda ja. Vločky. Deti majú oveľa väčšiu voľnosť v tom, čo je. To sa musím priznať. Možno by som sa mohol pozrieť tomu na zubok, že či ako Začni to len pozorovať. Ktoré kupujeme, sú tie správne. Začni pozorovať, ono to uvidíš, lebo ja som si to fakt, že testoval aj na táboroch, aj so synom, hej, že presne, manželka už jeden čas chytila, fakt už bola aj z toho nervózna, že tie deti stále niečo pýtajú jesť a takto, hej, stále niečo treba mať po ceste a taká bola z toho aj zaťažená. A ja som proste nejaké dní bol s nimi sám a som to nejakým spôsobom akože nastavil a ja som im ráno dal ako fakt synovi, že vajcia, slaninu, úhorku a išiel som s nimi do lesa chodiť. A nikto nič nepýtal. A keď dačo opýtať, tak som povedal, že bude obed o hodinu, alebo že tu máte jablko. A že už to vydrží. A nejak to prežili, hej, že boli v pohode a potom na obed sme zase mali niečo také, že dobré proteín, hej, čiže to tam je dosť dôležité. A samozrejme aj na tie palacinky tam je priestor, hej, cez víkend si dať, ale aj tie palacinky vieš manažovať. Že urobíš palacinky, napríklad môj syn si robí palacinky, kde ja pridávam ešte aj proteín, ale nemusíš, môžeš urobiť klasické palacinky, ale to, či dáš na to javorový sirup a med, alebo dáš na palacinky len šľahačku a pravú čokoládu postrúhaš, tak vie robiť obrovský rozdiel. Hej. Nutella je veľmi sladká, keď si vyberieš napríklad nugát, ktorý my robíme ako vo firme. Hej. Preto robíme alternatívy aj pre tie rodiny na raňajky, aby to ľudia nemuseli riešiť. A už len prirodzeným výberom, volajme to našej kaše, granoly alebo nejakého toho orieškového krému, nugátu, nutelly, tak tam je úplne iné zloženie. Hej, že klasická Nutella má, ja neviem, 65% cukru, ďalších x% palmového oleja a naša Nutella má 60% orechov. A nejaké kakao a trošku cukru. To, čo mňa nikdy nenapadlo si spojiť to, že niekto po mne doma jačí, že nejaké dieťa, že je nervózny, že niečo chce s tým, čo mu servírujem ako na tanier a aké jedlo mu dávam. No kámo, toto je akože, toto si začni všímať. Však už len si všimni, že často sa stane, že doma prídeš z práce, deti zo školy, tak, a tam si všimni, že tam je taký kritický bod, kedy všetci v rodine sú podráždení, nervózni, hoci čo tam, ako keby tam je krátka zápalná šnúra, ale v momente, ako si žena sadne a majú, že dobré jedlo, tak sa to takto ukľudní. Čiže často, ja vieš, koľkokrát s tým stretol, že dcera kričí, ja sa snažím emócie ošetrovať, riešim toto a stačilo dať, že vieš čo, dáš si dobré jedlo. A musela tú glykemiu akože zraký hek, čo ti mece. No.
Tak a potom si sleduj ďalší projekt. Hej, teraz dám ďalšiu výzvu pre nás otcov, čo je nám prirodzenejšie a mnohí chlapi to budú vidieť. Proste ženy sú nastavené tak, že oni, aj keď nechcú, oni budú ošetrovať tie deti. Niekedy až príliš. Hej, naše mamy. A to pri všetkej úcte, to je aj dobré, hej. Ale naša úloha chlapov je niekedy ako keby nastaviť tieto limity a aj tej žene povedať nie, hej. To znamená, že ženy majú tendenciu všade nosiť jedlo, snečiky, toto. A keď dieťa niečo, tak len aby neboli hladné a furt mu tam akože dá čo pcháš. Hej. Samozrejme, negeneralizujem. Hej. Každý vie, ako to má. Ale toto som veľakrát videl. Hej. A my sme boli aj na tábore otcovia s deťmi a systém bol raňajky, keď sa nenaješ, budeš hladný. Trošku mlčali, museli počkať do obeda. Áno, jeden deň bol stres, nejaké emócie, ale potom to tie deti sa zrazu prispôsobili. Ale sme držali hranicu a proste keď bola sladkosť, bola iba jedna sladkosť za deň, po obede, v takom a v takom čase a hotovo. A deti až nastúpené, hej. Vieš, ak zjedli všetky obed poctivo, zjedli obed a už nastúpené na nanuky. No jasné, zrazu to chutilo úplne inak. Ale tam, vieš čo, ale to si vyžaduje to, že jednak myslíš dopredu, že dáš mu tie kvalitné raňajky, proteín, a je to dobre, že ono sa naje dobre. A potom naozaj vlastne si uvedomiť, že aj preto dieťa je zdravé, keď ono 3 hodiny alebo 4 nebude jesť. Že ono, keď mrnčí, že chce nejakú sladkosť a že dajaký toto vidí, že to nepotrebuje. Sa mi zmenia na dinosaurov kamarida a potom ma zožarú aj zaživa. Čo ja hovorím to, že aké mám skúsenosti, ale zároveň priznám, nie je to ľahké, lebo ja tiež, keď mám stres, veci, ako si povedal, proste ešte tak vlastne si ani neuvedomím kedy a už len poviem, že tu máte, dajte pokoj. Hej. Zas na druhú stranu to môžeš ale robiť tak, že dobre, tak im nedáš nejakú úplnú sračku, jasné, ale zmanažuješ to, že zase, aby to vydržalo dlhšie. Ako vždy tam dávam kvalitné veci, hej, ale však poznáš ten čas, že vieš, keď dáš deťom zmrzlinu, tak je 10 minút, proste idylka, v aute je kľud a vlastne zrazu je ticho a potom po 10 minútach sa začnú hádať, že kto jakú mal. Áno, za tých 10 minút to veľa krát stojí, chápem. Áno. Existujú podľa teba nejaké 3 potraviny, ktoré by som teda mal ako nejaký taký, že rýchly hack mať ako ten tátko doma, že tým zachránim tú situáciu? Máš niečo ty také, že presne jak si to vravel, že potrebuješ si manažovať dceru, tak jej dáš nejaké jedlo pod nos a vieš, že toto je to jedlo, ktoré je za a chutné, za B je dobré a vyrieši to ten môj problém, tú situáciu. Áno. Je to dobrý príklad, že my máme ako napríklad, vieš, takéto taštičky, snacky, ktoré nie sú také bežné, ako sa predávajú, že ovocné, lebo aj to sme mali. To deťom chutí. Tento si môžem dať? Daj si. To je škorica, mandle a trošku cukru a dokonca je tam ešte aj kolagén, proteín. Čo tým ale chcem povedať, že áno, ľudia poznajú veľmi veľa takých ovocných taštičiek. Ono, občas je to dobré, ale vlastne ovocné taštičky extra deti nenasýtia. To je tak ako keby, že na hodinu. Hej, lebo to je veľmi rýchly cukor. No a preto sme urobili také veci, ktoré aj nasýtia. Potom máme také čokoládové snacky. Počkaj. Si asi vdýchol ten olej. Si to príliš, si sa toto... Si to musíš tak zmačknúť a teraz... Hej, ťa prekvapila si z začiatku. Tak to potom... Wow. A teraz už ma nezastavíte, chlapci. Môžeš. Tak. No a čo chcem ale povedať, že ja mám takto naše veci, ale aj iné potraviny a každý je individuálny. Napríklad tam potrebuješ nájsť to, že čo tvojmu synovi vyhovuje. Vieš, že toto má rád a ono sa to v nejakom čase aj zmení. Ale viem, čo mu vyhovuje. Mám nejaké 2 možnosti, hej, takéto pripravené, zdravé snacky, a takisto pre dceru a toto im dám. A toto, keď im dám, tak viem, že proste dajú si a potom sú spokojní. Môžem povedať, že toto bude fungovať aj na mňa. No. Ono to chutí, ale dôležité je to zloženie, vieš, že to je urobené tak, aby to nedvihlo glykémiu, aby toto dieťa alebo aj dospelého zasytilo. Lebo veľa tých snackov, Snickers, rôzne veci sú. Proste aj tie zdravé fitness tyčinky s rôznymi akože vecami sú robené trošku tak, že chutia, ale oni ťa vlastne nezasycujú. Hej. Oni chcú, aby si to pravidelne ako keby užíval. Takže táto sranda je úplne OK aj pre deti? Áno.
priam je optimálna pre deti. No, aby im niečo zostalo, teda akože musím ti povedať, že... No a to je, vieš, Toto napríklad si môžem. otázka, čo my často dostávame, že vy máte také tie špeciálne super potraviny a to je dobré aj pre deti? A to je práve to, že to je dobré aj pre dospelých, aj pre deti, pre každého, lebo však ja to robím aj pre seba, pre svoju rodinu a robím veci, ktoré tu na Slovensku ako keby nie sú v tej vysokej výživovej hodnote, ale potom, ak ja by som to videl optimálne. A jasné, proste aj kolagén, všetko to proste, aj taký proteín, hej. Že srvátkový proteín, tak to je pre deti a deťom dávame piť mlieko. Čo je srvátkový proteín? No srvátkový proteín je jednoducho mlieko, ktoré je odstredené a skoncentrovaný proteín z mlieka. Čiže keď dávaš deťom mlieko, tak vlastne aj tam majú srvátku, len tam nie je koncentrovaná a v mlieku je oveľa viacej cukrov. Čiže tým pádom by som mal vysokotučné nejaké mlieko? Nie vysokotučné práve, že veľmi nízkotučné, mal by si z toho vykoncentrovaný len ten proteín. OK. Takže, no a to si napríklad ľudia neuvedomujú, že mlieko a takéto práve nízkotučné, sladké mliečné výrobky dosť dvíhajú cukor v krvi. A to je jedno, že či je to krávské mlieko, alebo sojové a rôzne alternatívne mlieka. Veľmi veľa týchto potravín je sladkých. OK. Takže veľa ľudí má, že tak my tak zdravo, my nepijeme krávské mlieko, čo chápem, kvôli intoleranciám a tak. Ale lejú tam sojové, mandľové, tak sú to prisladené mlieka rôzne a skombinujú to ešte s nejakými sladkými vločkami, do toho ešte meda, to je veľa cukru. Aj vždy je to o tom množstve cukru. Napadnú ťa ešte nejaké ďalšie takéto mýty, ktoré by si dalo sa jednoducho vyvrátiť? Také, vieš, tie bežné uličné veci, že toto nám škodí, alebo toto nám naopak prospieva a ty zo svojej skúsenosti vieš, že je to blbosť? Tak nie, no tak tých mýtov tam je viac. Hlavný mýtus je to, že ľudia nerozumejú tým intoleranciám a týmto veciam. Už sa to zlepšuje, ale vlastne to krávské mlieko v nejakej poctivej kvalite pre deti je pre mnohé deti v našom genotype úplne v poriadku, ale samozrejme pre rodiča už nemusí byť, lebo my v našom genotype sa rodíme s tým, že väčšina ľudí mlieko dobre toleruje, ale vekom sa produkcia laktózy a vzhľadom na životný štýl ešte aj produkcia enzymu, ktorý metabolizuje proteín mliečný, kaseín, sa výrazne oslabuje. Čiže je možné, že mama a otec majú výrazný problém s mliekom, ale to neznamená, že mlieko je zle pre to dieťa. To je napríklad krok číslo 1. A to dieťa napríklad ho potrebuje, aby neskôr na ňo nedostalo alergiu alebo nejaký problém. Čiže to je jeden príklad, že mliečných výrobkov, povedzme to. Samozrejme ide o kvalitu. Ja súhlasím s tým, že množstvo potravín mliečných, ktoré sa predávajú v našich bežných supermarketoch, sú biela hmota a nie je to ako výživná potravina. Ale orientoval by som sa minimálne na kozie, ovčie a poctivé nejaké farmárske, krávské produkty, ktoré sú úplne v poriadku, pokiaľ už človek nemá ako vyslovene alergiu. Čiže to je napríklad jeden taká vec. Druhá vec je, že vločky, kaše a takéto ako keby vegánske, vegetariánske veci sú zdravšie, že áno, sú fajn, ale musíš dať pozor, že či tam nie je veľa tých cukrov, hej. Lebo keď si urobíš kašu, vločky, ovsené mlieko, dáš tam med, dáš tam ešte nejaké banány a ešte nejakú vec, tak to je proste plné cukru. To si robím, no. No, tak tam máš hlavne cukor, nejakú vlákninu, OK, ale nemáš tam proteín a nemáš tam nejaké, no dobré, už keď pridáš orechy, semiačka, tak fajn, ale potom tam môžeš mať veľa kalórií, kombinácií tukov a cukrov, hej. Čiže to čo asi my chceme najviac ako keby prispieť k zlepšeniu životosprávy v Československu, je prvé jedlo dňa. Že prvé jedlo dňa, tie raňajky, veľmi definujú to, čo som ti povedal, emócie, manažment cukru v krvi a to, ako to bude počas zvyšku dňa. Aj na úrovni biochemie mozgu. Čiže keď dáš prvú vec sladkú, tak ty si vlastne výrazne ako keby zhoršuješ možnosti lepšie manažovať cukor a výrazne si zvyšuješ šancu, že sa ti bude žiadať viac cukru počas celého dňa. Keď si dáš raňajky, kde je proteín a tie raňajky si zmanéžuješ na lepšej úrovni, tak si výrazne ako keby zlepšíš, lebo prirodzene nebudeš mať chuť. Hej. Čiže tá cesta nie je o tom, že máš slabú pevnú vôľu, lebo chceš jesť sladké,
Hej, alebo tie deti vlastne majú len nejakú prirodzenú biochémiu mozgu. A my ju potrebujeme hackovať. Hej. Čiže ty, keď dáš tomu mozgu dobrú výživu, jemu sa sladká ani nežiada. A to ti potvrdí veľa rodičov, ktorí majú to šťastie, že nejak to tak dobre robia a tie ich deti nejedia sladké a to dieťa ráno je len ako keby zeleninu, nejaké poctivé veci a tí rodičia povedia, že to dieťa ani si sladké nepýta. Hej, že vôbec ono nepotrebuje. A to vidíš väčšinou akože vyšportované, fakt, že deti, ktoré sú plné energie. No zamýšľam sa nad tým, čo hneď zajtra zmením, vieš? Prvé jedlo dňa. Na to sa najviac sústrete a toto začni pozorovať, hackovať a kľudne rob ešte aj staré riešenie, nové, len to začni viac pozorovať a to je veľmi dôležitá vec. Toto. U nás raňajky pre deti vyzerajú tak, že proste majú sladký jogurt bez ohľadu na to, čo je v ňom. Proste si vyberajú, sami príjeme do obchodu a oni si vyberú. A môže to samozrejme mať vplyv, ja to testnem a som potom zvedavý, dám ti vedieť. Ale vieš, je možné, že máš deti, ktoré ráno nechcú jesť vajcia a také ťažšie veci. Tak, skôr to veľakrát nestíhajú. Vieš, že syn sa zobudí, vynadá ti 6:45, že si ho nezobudil 6:15, lebo on chce byť prvý v škole a uteká na autobus. No a počkaj, to chcem povedať presne, že potom lepšia cesta paradoxne môže byť neraňajkovať. Aj pre takéto typy detí. OK. Dáš mu čaj, vodu a nabalíš mu kvalitnú desiatu. Uh-huh. A tie deti sú fakt, aj ja som bol taký, že ráno mi nechutilo jesť. On si frčí, príde a jemu príde ten hlad v škole, ale vyťahne to, čo tam má kvalitné pečivo, nejaké maslo, tvároch, ja neviem, kvalitná šunka, sír, zelenina, nejaká taká, že domáca bageta, alebo čo. A sa dobre naje. Ako to prvé jedlo dňa. Rozumiem. Čiže aj to chcem povedať, že lepšie je, ak nejaké také plátanie, že nestíha tak na silu, mu dáme nejaký jogurt, však nech aspoň dá. Čo tie deti často vlastne by to ani nepotrebovali. Že tu máš 2 eurá a kúp si niečo po ceste. Vidím, že som ti tam ako dal nejakých chrobákov vrtáme také červíky mi vrtajú teraz v hlave, že... Lebo to je ešte vtipné, že tie jogurty deťom na raňajky nakúpame tak, že ich nakúpim, lebo oni ich zožerú za týždeň, že 30. Hej. Mám 3 deti, takže proste idú si bomby. A vždycky máme takú týždňovú sériu a teraz nám zrovna dochádza, tak ty si ma tu úplne paralizoval tým, že ja budem premýšľať nad tým, teraz do rána, že čo ráno pôjdem kúpiť na to, aby mali raňajky nejaké ale aj sa efektívnejšie. porozprávaj, vieš, ďalšia vec, ja sa aj rozprávam s tými deťmi. OK. Že sa aj s nimi porozprávaj, že jak to ráno máte? Čo by bolo pre vás ideálne? Oni ti povedia, že zrazu možno odhalíš, že možno aj inak by to chceli a že možno majú radi avokádo a že to by si aj dali, že nadhodíš im tam nejaké veci, niektoré sa nechytia vôbec, ale niektoré možno ako zistíš, že wow, že toto je aj v pohode. Hej? To je vlastne dobrý tip, že to nemusím riešiť sám, ale pôjdeme do obchodu spoločne a spoločne sa teda, že si dáme, ja to budem manažovať, dám nejaké hranice, ale oni si môžu vybrať, že dobre decka... A to je to najlepšie. Výborne. Že dobre decka, tak skúsime to teraz, že to nebudú jogurty, ale poďte si vybrať niečo iné. Alebo nech to sú jogurty, ale ty im ukáž, toto je grécky jogurt, začni ich edukovať v tom. A toto je super, tá cesta aj otca, že aj z takého nudného nákupu, hej, je to náročné, ale môže sa stať ako keby edukatívna vec. Lebo ty ich začneš orientovať aj v tom. Chodia moje deti so mnou, chodia, akože nemám rád Lidl, ale občas tam ideme. A je to náročné, lebo ty sa musíš nastaviť, že nie. No dobre, toto áno, hej, ale vysvetľuješ to. A vysvetľuješ, nie, prečo, že toto nejeme, tam sú zlé veci, toto ťa bude bolieť brúško, tam sú umelé sladidlá, veci, pozri sa, hej. A normálne takto to s nimi prechádzaš, už keď majú aj 6 rokov. No veľakrát tá vôľa je silnejšia ako akékoľvek fakty. Vlastne ten najstarší syn, budeme teraz 8 rokov a on má odjak živá problémy s bruchom. A keď si dá veľa sladkého, nech je to čokoľvek, tak proste potom sedí, troní na záchode od rána do večera a bolí ho brucho, ale sám si nedá proste povedať, lebo jeho vôľa je v tomto tak málo vytrenovaná a ja mu nedokážem zatiaľ pomôcť, že on proste sa nažere sladkého minule. To potom pridám fotku, alebo tu uvidíte fotku z toho, aký sme bordel našli pod jeho postelou, že podostával niekde, ani neviem, sladkosti a proste večer, v noci niekedy to tam zožral a nahádzal sladkosti pod posteľ, aby sme to nenašli.
A potom samozrejme sa môžeme čudovať, že prečo ho boli brucho. Hej? Že, takže tu je to vidieť, že zatiaľ nedokážeme v ňom tú túžbu dostatočne smerovať správnym smerom. Ja si, že aj to je v poriadku. Ja by som len tak povedal, že aj to je to, čo si on potrebuje zažiť. Mu to len vysvetlí, že vidíš, tak to ťa boli brucho, keď to tak budeš robiť, tak to sa budeš cítiť, tak rob to, dokedy ťa to neprestane baviť. Hej? Ale to, čo ty môžeš kontrolovať, že ten nákup a veci, ktoré sú na tvojej zodpovednosti, tak toto manažuješ. Hej? Ale napríklad veľmi málo, čo som tak pozoroval, hej, aj teraz, ako som bol na tábore, chodím do rôznych skupín, tak vlastne my sa nerozprávame s tými deťmi a strašne často vidíš rodičov, že tu máš, toto si daj a tak ďalej. A potom máš dve typy detí, hej, že máš tých, čo sa potlačia a sa prispôsobia, tak to nejak jedia a všetko sú také prispôsobiteľné deti, ale to tiež nie je dobré, lebo oni to asi možno ani nechcú, potom im je rôzne a majú z toho ako rôzne veci. A máš bojovníkov, hej, ja mám bojovníkov. Bojovník zase je rebel, hej, že tak ja toto nebudem, toto, ale vlastne ja do neho tlačím, naťahujem sa s ním a tak, ale vlastne sa ho neopýtam, že čo by chcel, hej. Takže toto si treba uvedomiť, hej, že vlastne taký iný prístup tomu dať a zobrať to ako cestu toho, že potom, keď oni už budú mať tých 12 rokov, ako budú tínedžeri, tam už sme skončili, ale tam už chceš, aby oni sami vedeli, hej, sa manažovať, aby potom nenastali, vieš, ak teraz máš tie strašne veľa tých bulímií, akože rôzne spektra, hej, buď niekto sa prejedá, má nadváhu, alebo zase opačne, to je rovnaký problém. Aby sa to nezačalo kombinovať s hlavou. Máš teda, takto ako na záver, keby sme to zhrnuli, čo by si dal nejaké posolstvo nám, tatkom, nám rodičom, čo robiť, či už pre seba, alebo pre tú rodinu lepšie a prečo nejakú motiváciu, nejak prebudiť tú motiváciu, o ktorej si hovoril? Pre mňa celý život platí, že vzdelanie. Takže treba si len uvedomiť, že aj toto je oblasť, v ktorej sa potrebujeme vzdelávať, tak ako sa vzdelávame v rešpektujúcej výchove, v nejakej psychológii, v nejakých veciach, ktoré hľadáme, aby nám pomohli v tých vzťahoch a v tej rodine. A myslím, že aj učíme tým, že aké deti sa rodia, že sa učíme aj novému prístupu. Hej, už tu nerobíme veci ako naši rodičia, doba sa zmenila a tak ďalej. Čiže je to vzdelanie a potom tá vlastná motivácia je s príkladom. To, že vlastne to dieťa ťa vidí. Hej. To môj syn mi spočíta presne, že ocko, hej, to pivo ďalšie už nemusíš. Hej. Že či to takto ti to vráti? Normálne na rovinu. Hej. A ty vlastne, vieš, to ti dá takú spätnú väzbu, že tu už idem akože viac, jak treba. Hej. Aj keď si ho dáš, tak potom akože niekde ťa to skoriguje. Ale čo tým chcem povedať je, že hovorím, nie je to o tom, že nedopriať si alebo byť v nejakom strese, že musím, ale naozaj sa tak pozrieť na to, že tým deťom najlepšie môžeme ísť vlastným príkladom. Priatelia, ma zaujíma, aké sú vaše tipy alebo vaše zvyklosti, jak sa stravujete vy, jak sa stravujete s deťmi, že či máte nejaké svoje vlastné hacky o tom, ako získať energiu, či už zo stravy alebo z nejakých iných aktivít. Takže napíšte nám to či už do komentárov tu pod video alebo pod audio, alebo na našich sockách Fotroviny, či už je to na Instagrame, na Facebooku alebo kdekoľvek inde. Sme všade, takže určite sa podielte s tým, aké vychytávky máte vy a potom z toho spravím možno nejaký zaujímavý obsah. Môžem? Napadlo mi. Potrebujem povedať, že dávam výzvu za 1 000 000, že momentálne hackujem, že akú večeru, hej, okrem makového odvaru, že dať deťom večer jedlo, aby ich to ukľudnilo a aby išli plynule spať. Tak to sa mi ešte nedarí, lebo asi majú tak dobrú stravu, že oni sa najedia, potom ešte proste energiu majú večer, skáču, furt niečo a ešte potom tesne pred spaním vedia prísť, že a ešte chcem ďalšie kolo. Hej? Že som hladný. Alkohol sa nepočíta. Áno, musia to byť zdravé veci, hej, že hľadáme proste zázračnú pilulku. Dobre, to sa mi ľúbi. Napíšte nám to. Určite to nejako potom použijeme. Ocením myslím si, že sa to bude hodiť úplne každému z nás. A keď už sa bavíme o tých hackoch, pretože 8.11. v Prahe ty so svojou Powerlogy firmou organizujete Biohacking Summit. Áno. Čiže pokiaľ by ste chceli vedieť niečo viac, tak mimo toho, že môžete Powerlogy a Dušana sledovať na internete,
kde odkazy nájdete v popise, tak je tu aj summit, na ktorý môžu ľudia prísť, môžu sa tam prísť viacej informovať, viacej vzdelať. My sme tu samozrejme dali len nejaký akože veľmi ľahký náhľad toho, ale tam budete môcť za prvé Dušana určite stretnúť a za druhé sa niečo naučiť. Áno, si vravel o tom pre vzdelaní. všetkých krásna pozvánka. Ja by som povedal, že to je práve možno aj pre chlapov, otcov, čo nás počúvajú, takých, čo majú radi šport a chcú sa proste pozrieť na tú budúcnosť týchto vecí vo výžive, nejakých proste inšpirácií. Budú tam medzinárodní speakery, českí lídri v tej výžive, aj ženy, aj muži. Takže je to taký ako... Ale priznám, sú to pokročilé veci pre dlhovekosť, pre takéto. Takže kto je naozaj tak v tejto téme, že ho to baví ako mňa a zaujíma ho vlastne budúcnosť zdravia a rôzne aj technológie, tak myslím, že si prídete na svoje a mrknite na to biohackingsummit.cz a radi vás privítame v tejto našej komunite. Keby ste tam náhodou nešli, tak určite pozrite minimálne na web powerlogy.cz alebo .sk s kódom so zľavovým, ktorý nájdete v popise epizódy, si to môžete skúsiť nakúpiť nejaké produkty, ktoré tu Dušan k nám ukazoval, doniesol. Ja som to teda ochutnal a je to paradička, teším sa na to, jak dneska budem fičať až do večera, pretože zrovna dneska sa mi to fakt hodí. Takže Dušan, díky moc, nie len za to, že si za nami prišiel, nie len za to, že si nám porozprával svoje skúsenosti, tých 15 rokov si vlastne ako dal do takej malinkej kocočky do hodinôčky, kde sme sa tu porozprávali o tom, čo si z toho môžeme teraz na prvú dobrú zobrať my rodičia, zobrať my otcovia. A ja už teda budem ako veľmi dlho a veľmi intenzívne premýšľať o tom, že čo zmením u seba doma. Takže díky moc. Ďakujem a chlapi, držte sa. A niekedy sa o tom nehovorí, že ženy toho majú dosť, ale aj my toho máme niekedy dosť, čo si treba priznať a preto sa treba, ako, jak sa hovorí, držať vo forme. Je to tak, držte sa vo forme a sledujte Fotroviny. Čau.